20. septembra 1931 o 11. hodine predpoludním sa konala veľká slávnosť, a to slávnosť otvorenia základnej školy. Na tejto slávnosti sa zúčastnili veľmi významné osobnosti. V kronike je krásna fotografia z tohto obdobia z 31. roku a tam vidíme bustu Milana Rastislava Štefánika a pod bustou stoja československí legionári. Sú to francúzski legionári, talianskí a ruskí. Škola pozostávala z dvoch budov. V jednej budove z pohľadu na ulicu, na Greslingovú ulicu, bola ľudová škola, bola to chlapčenská, a druhá budova z pohľad do školského dvora bola meštiacká škola a bola to škola dievčenská. Ministerstvo školstva povolilo, a tu citujem, aby štátne ľudové a meštiacké školy užívali čestného názvu škôl Štefánikových. Pretože boli roky, aké boli, tak rodičia sa snažili pomôcť žiakom z chudobnejších rodín, a to takými akciami, že zo zámožnejších rodín dávali obedy týmto deťom, kupovali im prezúvky, kupovali im školské pomôcky, ba dokonca pre chudobnejšie deti organizovali letné tábory. 20. septembra 1944 letecký nálet spôsobil to, že časť školy bola úplne zničená. Preto bolo vyučovanie prerušené a žiaci boli nútení prestúpiť do iných bratislavských škôl. Úplnej rekonštrukcie sa škola dožila v roku 1949, ale volali sme sa Základná škola na ulici Červenej armády. Až v roku 1996 opäť dostala názov Základná škola Milana Rastislava Štefánika. Takou nosnou myšlienkou školy je moderná a tvorivá škola, ktorá pripraví žiakov pre život. Z toho titulu vyučujeme od prvého ročníka anglický jazyk a informatickú výchovu a v 5. ročníku pridávame ďalší cudzí jazyk. Tým sa snažíme vyhovieť požiadavkám rodičov, ale aj potrebám tejto doby. Čo sa ti najviac páči na tvojej škole? Mne sa páči môj kolektív, mám ho strašne rada. Asi tiež kolektív a učitelia sú celkom zábavní. Máme najlepšiu pani riaditeľku. Na mojej škole sa mi asi najviac páči kolektív, spolužiaci. A mne sa asi tiež ten kolektív a aj niektorí učitelia sú tu celkom fajn. Spolužiaci a akože dobre sa to aj viem naučiť. Sme síce v Starom meste, ale je veľmi úspešné to, že máme úžasný, krásny, viacúčelový športový areál a rodičia majú možnosť parkovania aj v areáli školy. A čo je veľkou raritou, a to je naša pýcha, máme školský pozemok so skleníkom, ktorý sme dokázali pred 2 rokmi zrevitalizovať a bolo to úžasné nadšenie žiakov, keď sme tam začali sadiť zeleninu a bylinky. A ešte väčšie nadšenie bolo, keď videli tú úrodu a v školskej jedálni im z byliniek varili čaj. Pretože sme presvedčení, že farby liečia a pomáhajú psychike človeka. Myslíme si, že počase sa zmenilo aj správanie, aj žiakov, aj učiteľov, ako keby chytili taký optimizmus a nadšenie a do školy sa chodí aj s úsmevom. Za pomoci rodičov sme zakúpili šatňové skrinky pre každého žiaka. Okrem toho sa nám podarilo zriadiť jednojazykové laboratórium, 2 učebne výpočtovej techniky. Škola má pripojenie na internet a každá jedna trieda má svoju Wi-Fi sieť. Máme tu florbalový krúžok, takže si po škole každú stredu môžeme prísť zahrať. Sú tu aj pingpongové stoly, teraz nám budú prejavať telocvičňu, čiže super. Mne sa páči najviac asi naše skrinky, že nemusíme sa tlačiť v jednej veľkej šatni. Máme veľký dvor a veľké futbalové ihrisko, máme tam atletickú dráhu, basketbalový košer. Budeme mať už 5. ročník oslavy Medzinárodného dňa detí. V našom prípade je to oslava iná ako v iných trebárs školách. Stretávame sa v sobotu do poludnia, všetci učitelia, žiaci a rodičia. Učitelia pripravia súťaže a žiaci musia spolu s rodičom súťažiť.
Čím sa môžeme popíšiť ešte, tak to sú naše vianočné trebárs akadémie, ktoré sú vždy tematicky zamerané. Minulý rok sme mali Vianočnú akadémiu zameranú na predvádzanie talentu žiak-rodič. Táto Vianočná akadémia je spojená s Vianočnou burzou, predávaním výrobkov našich žiakov. Výťažok stále potom posielame alebo odnášame deťom s onkologickým ochorením. Z ďalších takýchto akcií je Noc v škole. Robíme súťaže na školskom dvore a potom večer spia v triedách, pustí sa im nejaký film alebo sa rozprávame a takto trávia noc v škole. Máme tu vynikajúcu spoluprácu s rodičmi. Rodičia sa zaujímajú o chod školy, ale nie v tom slova zmysle, že čo škola urobila alebo čo škola mieni urobiť, ale sú nápomocní nielen v materiálno-technickej oblasti, ale aj v oblasti vzdelávania. A skutočne nám rodičia veľmi pomohli, našli rôzne spôsoby návštev zážitkového vyučovania a dokonca nám to rodičia aj financovali. A obľúbené predmety? Tak asi informatika. Informatika, telesná, chémia, fyzika. Nemčina a určite telesná. Biológia, ale aj matematika. Asi fyzika a chémia, lebo máme učiteľku, ktorá aj naučí a ktorá vie aj byť vtipná. Moja je výtvarná, ja hrozne milujem akože malovať a tak. Ja mám rada všetky predmety. Mňa baví angličtina a ešte mám rada výtvarnú, ale moc neviem pekne kresliť, ale mám ju rada. Ja mám najradšej biológiu a telesnú, lebo biológia to je môj život. Naše výsledky, myslím si, že čo sa týka testovania 9, sú nad rámec celoslovenského priemeru. Ale na druhej strane musím podotknúť aj takúto vec. Odvíja sa to od toho, žiaľ, že v 5. ročníku máme veľký odliv žiakov na 8-ročné gymnázium. A potom príde 8. ročník, zasa máme odliv žiakov na bilingválne gymnázium, takže aj to my cítime pri tom testovaní 9. Napriek tomu dosahujeme dobré výsledky v iných súťažiach. Máme úspechy v biologickej olympiáde, dokonca v krajskom kole. Máme úspechy v dejepisnej olympiáde. Keď hovorím úspechy, hovorím o 1., 2., 3. mieste. Máme úspechy v olympiádach humanitného charakteru, ako je Hviezdoslavov Kubín, predniese slovenskej povesti Šaliansky Maťko. A veľmi krásne úspechy máme v súťaži Slávik Slovenska. Takisto aj v projekte, ktoré robí Staré mesto, Poznaj Staré mesto, kde sme získali krásne 2. miesto. Máte nejakých obľúbených učiteľov? Z nemčiny. Ja mám na telesnú obľúbeného učiteľa. No ja mám asi na telesné obľúbeného učiteľa. Pani učiteľka slovenčiny je úžasná v tom, že nám dokáže úžasne vysvetliť ten jazyk a dokáže nám to ju spríjemniť a má u mňa rešpekt. Pani učiteľku biológie aj matematiky a ešte tiež pani učiteľku telocviku. Pani učiteľka slovenčiny a pani učiteľka telesnej výchovy. Pani Senerová a pani Liptáková, strašne ich mám rada. Naše deti veľmi radi športujú. Máme úspechy už aj v stolnom tenise, v krajskom kole, vo volejbale, v atletike. Ale aj keď hovorím o úspechoch a umiestneniach, na druhej strane musím priznať, že nemôžeme sa uspokojiť s tým, čo sme získali. My by sme chceli ešte lepšie umiestnenia. Tak dúfajme, že sa to v budúcich rokoch nám podarí. Čo robívate cez prestávky? Spolužiaci hrajú ping-pong a my sa s babami bavíme. Ja sa bavím s kamoškami. Cez prestávky tu môžeme sa hrať aj na ping-pongových stoloch, vlastne, že nemusíme sedieť v triede a sedieť a nudiť sa, vlastne, že sa tu môžeme hrať. S kamarátmi. S kamarátmi, hej. Ja som hladná, tak ja sa najem a bavím sa s kamarátmi pri tom. Celá trieda si užívame život, celá škola v podstate. Ak by som mala odpovedať ako riaditeľka školy, tak by som vám povedala, že dobrá poloha školy, možnosť parkovania rodičov v areáli školy, možnosť umiestnenia dieťaťa v materskej škole a základnej škole a prechod z materskej do základnej školy. Ďalej, vybavenosť tried, pretože každá jedna trieda je vybavená počítačom, dataprojektorom, premietacím plátnom, ozvučovacou technikou. Je to veľké plus aj pre učiteľa a je to aj zaujímavé pre tie deti. Ale ak vám mám odpovedať ako rodič, tak kvôli ľuďom, ktorí tu sú, ktorí robia všetko preto, aby tie deti sa cítili v tejto škole výborne, aby prichádzali do školy s radosťou,
a aby tie deti získali alebo dostali základy ďalšieho svojho smerovania. Môžete mať vynikajúcu techniku, môžete mať krásne chodby, ale pokiaľ ten človek, ten duch toho človeka tam chýba a nadšenie, tak nedosiahnete nič.